rozpálenom LA to najväčšie peklo ešte len vypukne. Videl som, ako z neba padajú pavúky veľkosti človeka a plujú oheň. Ty si zase pil. Nepil. A to je jedinečná šanca. Neváš místo, krásavec! Paráda! Stať sa hrdinom. Žeravá premiéra. Poďme na to! V Kine Plus. Lavalantula. Dnes o 20:35 na Pluske.